Čaute ľudia, vítam vás v ďalšom videjka a dneska si zahrajeme ten istý Let's Go. Čo som vám včera slúbil, tak ja slova aj dodržujem a môžeme sa na to pustiť. Sa tá kamera, aby ste to lepšie videli. Tak. Musíme počkať, kým sa nám načíta Roblox. Tak. Ešte nastavím kameru dobre. Tak. Krásne. Takže ľudia... čakaj. To je MCTICC1. A teraz idem na môj hlavný účet. Dobre. Takže ľudia, ideme ten Let's Go a včera sme mali šťastie, tak dneska budem, tak dúfam, či dneska nebudeme mať zase ultra smolu, to by bolo fakt banger XD. Dobre ľudia, môžeme sa vrhnúť na to, tak. Uvidíme, čo nám padne. Samozrejme, dneska nebudeme hrať iba Let's Go. Dneska som urobil také výnimečné, že dneska budeme hrať veľa hier. Ale to neznamená, že Let's Go nebudem hrať hodinu. Určite aspoň pol hodinu alebo hodinu. Dobre? Poď. To sa buglo. Čo nám padlo? 17,5. To je asi tá pumpky, nie? Musí sa nám to ešte načítať. Ináč ľudia, ja som si teďkom pred chvíľkou zmenil skin, pretože už není Halloween ten taký skin, ktorý som ja mal. Tak ako bol dobrý, ale ten som spíš chcel na Halloween, takže dneska budem mať teraz takýto. Takýto už teraz budem používať, ale samozrejme budem si ich meniť. Ináč tento skin už som mal kúpený, veľa vecí, len ja si to niekedy triedím, no. Pridali tu niečo nové, to asi nie, to by nám oznámili. Za 5 dní. Nás za chvíľku už bude. Ale neviem, prečo tu dávajú lajky, že za koľko bude update. To čo, keď túto bude update aj túto, no tak to bude spolu dva, alebo to bude jedno v domu. Neviem tomu. Dobre, ľudia, ideme na Potion Craft. Ináč, už sa mi to nabilo, alebo nenabilo? 83 iba. Oh, čo? No, god. A ľudia, áno, potom, keď tu máte väčší percenta, no tak musíte dať menej petov. A 34 to je tiež dosť, ale ok, skúsim. Ale nie miliónových. Týchto spíš nie. Týchto nepotrebujem, týchto klidne dám. Aj balón. Tak. Yes. Snáď dáme aspoň 2. To by bol banger. Vidíte, a tie percenta nám obíhajú. Ale pomalšie, pretože jeden potion sa rovná asi 10 minus. To je nejak vypočítané, to teďka neviem. Počkaj, jak to chcem tak rovno. Dobre, takto. Dobre ľudia, a vidíte teraz 55 petov. A ideme si vyrobiť 3. Takže, yes. Tá mašina sa mi strašne veľmi páči, to je asi to veľmi OPčko. Toto nás veľa pošen nemáme, nevadí. Včera sme všetko vypitovali. Ako áno, ja som včera avkoval, ináč ľudia.
to ste si asi ešte nevšimli, pretože mám kameru dole, ale dali sme prvý rebirth. Pretože ja som mal 100 niečo, 195, ale ja som mávkoval, takže už mám 73. Takže mám prvý rebirth. Ale mne to nevadí, že som to nevidel, pretože ja som videl youtuberov, ktorí už mali 1 000 000, niekoľko veľa rebirthov, aj 100, neviem. No a videl som, jak to tam je. To není nejaký extra. Ale na čo sú nám tie rebirthy? To nám dávajú nejaké šťastie? Mal by som si vylepšiť toto. No toho tu mám fakt málo. Chcem bangry. 5, 10, 10, 5, 10, 5, 10, 10, 1, 2, 3 a 10. Tak všetko tu poklikám, lebo všetko niečo dobré dáva. Tak toto je veľmi dobré. 10 a toto. Dobre. Ešte kukling. A teraz by nám mali padať bangry. A proste lepší petovia. Yes, 66 000. Tak, ináč ja som včera vybavoval, ja som furt hľadal youtuberi, ktorí robili live stream, ale ja som to vôbec nevedel. Ja som to vôbec nenašiel. Neviem to robiť, no. Budem musieť asi takto robiť. Možno keď budem väčšinou, tak na to dojdem, keď budem mať 15. Jo. Ahojte, ahojte. Ináč vo videjku, že som včera natočil, čo mám skoro fakt neuveriteľných, krásnych. Pozrime sa. YouTube. A keď sa pôjdeme pozrieť na môj YouTube kanál, tak fakt vám strašne veľmi ďakujem. Veľmi. Za to som veľmi rád. Anis, tak. A pozrite sa, ja som tak strašne šťastný, že na tomto 44 minútovom 86 zhliadnutí, potom na tomto, kde som priamo získal vajíčko, 130 zhliadnutí, 44 a 92. Tieto 4 videá a to není všetko. Za toto som fakt veľmi rád vďačný, takže ak nemáte odber a kúkate aj tak na môj videa, tak by som bol veľmi rád, keby ste ma podporili tým odberom alebo lajkom, alebo že by ste sa na celé videjko pozreli, to by ma fakt podporilo. A mohol by som robiť pre vás lepšie a lepšie videjka. Pretože tieto videjka majú málo zhliadnutí. Ako toto nemyslím, to má dobré, aj toto. No ale nejaké proste. Napríklad toto, alebo no toto nie. No ale proste chápete. Pretože nebol som ešte tak moc veľmi rozjetý, ale teraz sa budem snažiť. Čo je toto biele, ľudia? Toto biele. Toto není, ale toto áno. Neviem, to je asi nejaké populárne. Ináč ľudia, chcem som vám ešte niečo povedať. YouTube má, neviem to dobre vysloviť, neviem, či to dobre vyslovím, takže pardon, že to zle poviem, ale YouTube nám doporučil. Neviem, jak sa to hovorí, doporučil, no nejak tak. No tak, a to znamená to, tí, ktorí nevedia, že
nejakí ľudia, ktorí sledujú niekoho random, no tak bude na celom YouTube, takže to všetci budú vidieť, pretože YouTube ma doporučil. A to je fakt spíš, ja som fakt za to rád. Ma to podporí. Ináč, ľudia, všetci to majú raz, dva, tri, všetci to majú 6 ikoniek, ja to mám iba 5. A viete, čo je na tom divné? Že medzi túto niekde by som mal mať live. Ale ja tu nemám live. Ale ja neviem prečo. No fakt neviem. Asi divný, no. Ináč, ja fakt neviem, prečo som včera mala až tak velikánske šťastie, že som zo 1000 rolu otvoril 350 miliónového peta. A potom ešte týchto a ešte toto Cordio 37,5 milióna, to je fakt neskutočné. Dneska si tiež niečo otvoríme, ale dneska by som si chcel zahrať aj iné mapy, napríklad nejaký Tycoon by sme si mohli zahrať, lebo včera to trvalo, ja viem, ja som mal 3 časti rozdelené, pretože som vám chcel niečo postať na YouTube, tú súťaž a tak, no tak som musel túto kameru, ktorú tu vidíte, zastaviť. No a mal som to jakoby na 3 diely. Prvý diel trval tých 44 minút, hej? Ten druhý diel trval tých 4 minúty. No a, ale tretí, kde sa podial ten tretí? Ten tretí mal až 3-4 hodiny. Jo, ale mne sa to nepovedlo načítať, pretože to proste nešlo. To nejde, proste kamera alebo mobil by to nezvládol. To by bolo až moc strašne veľa. Takže preto dneska neurobím súťaž, pretože toto video by bolo kratšie. A to sa nechceme, nie? Ale nebojte. Urobím súťaž, keď toto video už vy uvidíte. Keď toto video uvidíte, tak urobím súťaž. Videl som v komentáru, že neviem, jak sa teraz volal, ale niekto chcel nejakého peta, 2 miliónového alebo jakého. Ale ľudia, ja som vám hovoril, že môžem rozdať piňatu 1,8 milión, ale ja som ho už rozdal a potom ste sa ozvali. No ale vy sa musíte hneď ozvať. A keď sa hneď ozviete, no musíte mi ešte napísať Roblox menu. Pretože keď poviete, že chcete nejakého peta, tak ja mám vedieť, že kde vám ho mám napísať. Musíte tam napísať aj svoje Roblox menu, inak ho bohužiaľ nedostanete. To čo mám ako randomujúco, ježišmarja. Ináč, Pets Go je fakt dobrá hra, je populárna. Ja Pets Go budem tiež ako rád točiť, ale chcel by som aj iný content. Prepačte za výslovnosť. No a chcel by som pre vás aj niečo iné točiť. Že nie iba Pets Go. Samozrejme, budem točiť aj Pets Go, ale chcel by som pre vás aj nejaké iné hry. Aby to bolo zábavné, aby sme sa všetci zabávali. Možno aj hororovky, kde sa budeme všetci spolu bať. No a tak, lebo ja rád s ľuďmi, ktorí ma sledujú, rád s nimi hrajem a rád si s nimi užívam. Ja nie som taký, že nahnevaný, ale ja som spíš taký dobrodružný. Že by som rád niečo hral s vami, alebo na niečom smial, alebo tak. To by bolo supíš. Ináč, ľudia, teraz mi nepadajú moc dobrí petovia, mám tu samozrejme 2 potion, ja si ešte vykraftím ešte jeden a môžem ja urobiť 3 potion, takže 1, 2, 3 a potom môžeme nejakú inú hru. Alebo možno sa ešte vrátime, pôjdeme ešte do Trending Plazy a tam by sme mohli niečo kúpiť, nejakých ľudí podporiť, pretože veľa ľudí nemá gemy.
A mohol by som niečo dať im, no. Nejakých takých 1000 gemov, no. Pretože nemám teraz nejak veľa o rozdávaní. Som predal 20 miliónových petov, ale pretože už ich nepotrebujem, vidíte, už tu... Aha, jedného som nepredal, iba jedného. A tak aspoň mám tu v inventári. Ináč strašne krásnych petov to mám. A chcel by som aj väčšiu zbierku. Ináč som sa nedíval. Koľko mám vlastne petov? Že koľko do indexu? Mám 213? Ja mám 213 zo 269. Ako je to dobre, no. Dá sa. Dvojkový, ďalší. Dvojkový, nice. Aj toto si kúpim. Tak. Dobre. Tam mushroom, ináč som sa nedíval, ale toto v upgrade by mohlo niečo také byť, no. Leveling. Ukáž, čo bude tu. Toto je asi samé za diamanty, no. 200 000. No ľudia, budem musieť šetriť diamanty, niečo predávať. Sice nechcem moc veľmi predávať, ale tak nevadí, no. Skúsim nejakých petov hečnúť. Až toto som si pokupoval, tieto dve veci. Aj toto. Ale toto, ja neviem, toto si moc veľmi ani nechcem kúpiť. To je spíš pre mňa taká zbytočnosť. Tuto nič není. V pošnoch toto nemám kúpené? No tak, že už to mám celé kúpené. Okay. Áno. Počkaj, 725 miliónov. Jo. Ľudia, asi budeme na toto šetriť, pretože potom môžem urobiť štvorkové. A viete, čo to znamená? To znamená, že môžem otvárať vajíčka. Yes, ľudia, prosím. Tuto sa pôjdeme vrnúť, ale najskôr počkajte. No, pôjdeme hneď. Nám to nevyprší. Držte mi palce. Poď. Ako dobre je to. No, dá sa. No a ľudia, ideme sa na to vrhnúť. Takže, za štvorkové pošny dostávame miliónových petov, možno, a získavame tam aj vajíčka. Ale dosť veľa vajíčok. Ako nie, že z jedného dostaneme hneď ako vajíčko, ale musíme otvoriť aspoň 10 alebo aspoň 5, aby sme mali vajíčko. A ja to dneska udelám. A proto musím šetriť. Takže dneska budeme dlho hrať. Snad tie koine budú dobre zbierať. Ináč ľudia, dneska tu mám nie Coca-Colu, ale rajčku, čo je zdravá. Sice lepšia je voda, ale voda mi nechutí. Pretože je to ako taká čistá voda, no. Není tam žiadna príchuť. A všetci budú hovoriť snad, že ale voda nemá príchuť. Gamo, ja viem, že voda nemá príchuť. Ale není taká dobrá, no. Spíš tu chuť by tam chcelo pridať. Lebo rajčka je zdravá, to je jak voda, len tam je nejaká príchuť. Není to nezdravé, je to zdravé, ale lepšia je čistá voda. Lebo aj čistú vodu ani neviem skoro piť, to proste nejde, no. Dobrá voda. Ináč to je normálna rajecka, to není bublinková. Padol nám Hellrock, nice. Jaj. Srnka, nice. Ja si to dám spíš hide rolls, aby som mohol pri tom ťažiť. On dostal tohoto mrakového, tak ten je pekný. Ja rád zbieram takých väčších petov a krásnych petov, pretože tento pet je fakt krásny. Fakt. On stojí už iba 500 000, veď včera už stál nejakých 2 milióny.
Aha, už ich 10 000. Škoda, že není tak urobené, že nějaký petovia už prostě nejdu získat. To by bylo, no. Ináč, že jsem ho získal jako 5 000, to je dobré číslo. Z 10 000. Alebo keby ich bol 1 000 000 a aby som mal 5 000 číslo, tak by to bolo dosť drahé. A to by nemalo ani už hodnotu. By som musel získať iného peta. Lebo 350 miliónový pet, ja viem, je dosť dobrý, ale už není až tak moc dobrý. Pretože moc veľa ľudí ho získava. No a to je tým pádom zlé, pretože tak klesá. Budem musieť lepšie ohečnúť. Ale nemôžem sa zdávať. Musím furt každý deň, pretože by som sa strašne moc prepádol. Ľudia, vidíte, 1,5 milióna. Včera som mal skoro 3 milióny, čo som vám ukazovala skoro, až mám 1,5 milióna. Nač túto typek. Aha, oni nestratili. No lebo oni majú huge a za to nemôžu, no. Budeme musieť lepšie formiť. Lepšie farmiť. Tak, mohla by som robiť nejaké fruity, napríklad takto. Zase jednotkové to by vlastne píš. Ale sa mi to nejako buglo. Ja, je to. A zo shiny ide? Nejde tiež. Ja sa snažím. Neviem prečo, asi je to bugli. Tuto... Neviem, tu asi nič. Ináč ľudia, ja neviem prečo vlastne pridali tú trampolínu. Stále mi taká divná. Lebo prečo, kto by pre Boha pridával do hry Pets Go, populárnej hry, trampošku, ktorá nič ako robí skakčiš, ale neviem, či to pridáva nejaké šťastie, alebo čo to robí. Jupi, ako je to zábava, hej, ale neviem, na čo to pridali. Kvôli jakému dôvodu, neviem. Už som otvoril 7,5. Jo, to typek otvoril. Z 300 000. To zabolí. Počkaj, to už koľko preboha hraje? Počkaj. To je jak rýchlo. Aha, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kámo, to jak rýchlo roluje. On kde je? Uká? Tento bacon tu není. Kde je? Je to tenhle ten typek? Nie, on to není. Ten typek je zvláštny. Aha, ja už asi viem. On si asi tohleto kúpil. Hyper... čo nám padlo? Ja som si už myslel, že nejaký miliónový, kámo, to mi nedelajte. Hyper Days, to je rýchlejšie hádzanie. Ako je to dobrý, toto je triple. Ľudia, čo sa viac vyplatí? 3-krát do rolu za 1700, čo je drahšie, alebo rýchlejšie hádzovanie. Podľa mňa sa viac vyplatí... Ja neviem, aby som si na hrača obidve kúpil. Ale to bude ešte 5, no tak to neviem, no. Tak. Ináč ľudia, dneska ja dneska povolím komentáre, pretože ja som zistil, že v videu súťaž, že tam máte napísať, no tak tam som nedovolil písanie. A tým pádom tam nikto nemohol písať. Takže v tomto videu dovolím písanie, snad to nejak zvládnem. No, ako zvládnem, ale či na to nezapodnem.
Takže dovolím a do tohto videa napíšte svoje Robloxové jméno a potom tam nějakou vetu napíšte mi to. No. A nech tam máte aspoň Roblox jméno, aby sa vám mohlo niečo poslať. Tí, ktorí potrebujú pomoc, pretože ja už som dosť vyupgradeovaný. Pozrite, akých petov. Ja ani neviem, proste ja som youtubera, tak veľa toho získavam. Piňata, fakt pekná, no. A tento sa mi veľmi páči. Proste všetci sú krásni. Nože aj tohoto som získal mimo videa, keď som bol u kamaráta. To neviem, či som vám hovoril. Týchto dvoch, ty sú fakt, ale tu ich je 4. Takýto, potom nejakých 666 miliónov a potom 777 a potom ešte 888 miliónov. Neviem, ich je fakt veľa a sú fakt krásni. Kámo, tu má niekto bilión za 100 000 rol. Jo, ten typek asi zinfarktuje. Že otvoril iba 350 000 a ja som zasadím počalný hečul doga alebo keď. Nie, on sa už odpojil. Ale za 100 000 rolu. Huge, kámo. Ty kokso, síce je to ten najhorší, ale kámo. Keď mi padol huge, no tak ja by som sa ako fakt zbláznil. Ja by som asi nevedel dýchať. Lebo huge, kámo. Ja som v pecke, kámo. Keby som získal iného než tých dvoch kedadok, tak kámo. Ja huge mám rád, jo. 160 milión. Ale verím, že dokážeme získať aspoň jedného huge. My to dokážeme. Dokážeme získať aj Titanika. Ale musíte ma podporovať vo videách. Ako nemyslím, že podporovať, že jupi, dáš to, ako to tiež, ale podporiť lajkom, odberom, lebo som videl, že na YouTube, že YouTube dáva odoberateľov preč večer, takže skontrolujte si odoberateľa a keď ho by ste tam náhodou nemali, tak prosím vás, dáte mi odber, budete ma fakt podporovať v tvorbu a budem môcť viac utrácať a viac pre vás vytvárať lepšie a lepšie videjka. Nech dáme aspoň tých 150 odoberateľov, ten úkol, čo sa veľmi, veľmi blížime. Síce sa nám pohol jeden odoberateľ, fakt ďakujem veľmi. A budem rada aj za lajčíka, aj za zhliadnutie, že budete sa dívať celé video do konca. To ma tiež podporuje. Asi najviac, neviem. No proste všetko podporuje. Budem rád za všetky 3 veci a môžeme sa vrhnúť na videjko. Ináč ľudia, ja tu mám 101,3%, to je dosť, nie? 100. Ináč, čo je toto? Server Faster Rolling Event. Boost. Ja mám asi nejaký boost, že budem získavať lepšie itemy. 3 minúty, 20%. A čo je toto? 5 charm. Ja som získal nejaký charm. Super corgi. Počúvaj, super corgi. Aha, že akí petovia mi najviac dávajú. Quanty Agony. Electric Foxy. Počkaj, mám Electric Foxy. Ja sa pozrú. Jo, Electric Fox. Electric Fox, Electric Bunny, Pohoexin, a to je ten červený. The Cookling, nice. Za chvíľku budeme mať 50 000 rol.
kedy pôjdeš nejakú inú, no vieš, no víš, ja pôjdem asi za tých 7 minút pôjdem inú hru, neviem. Ja vlastne ani neviem, ja som chcel vlastne to 700 miliónov, ale môžeme hrať nejakú inú hru a pritom budem túto farmiť, neviem, či ma to vyhodí. Dám si takto. Ty kokso, 13,8 tisíc. 3000, dobre, no. Dobre. No dobre, natiahni si vajíčko, to mi veľmi pomôže. Mám rád, keď sa natiahuje, alebo keď je to hneď vajíčko. Vyťažím tú letú truhlu, ľudia, už by som mohol použiť tie potiony. Ja už na to asi fakt čakám, už točím pol hodinu a stále nič som nepoužil. OK, ľudia, idem použiť. Držte mi palce, nech mi padne niečo dobrýho a uvidíme, či som mal náhodnú šťastie, že včera som iba mal náhodu, že som mal také šťastie, alebo som mal smolu. Že dneska budem mať smolu, že furt budem mať smolu a to som mal iba šťastie. Alebo furt budem mať šťastie. To sa teraz uvidí na 2 potionoch. To je fakt super. Takže ľudia, ideme tohleto kliknúť. 1 trojkový. Raz, 2. Raz, 2. To sa niekedy búne. Poď. Natiahni sa. Škoda. Zatiaľ to vypadá, že je fakt smula. Aha, to som vlastne nemal ten potion. Ľudia, tento potion závisí od celej hre. Pokud mi nič nepadne dobrýho, tak to znamená, že mám smulu, len včera som mala šťastie. Prosím. Kocka, popros mi. Ne, to nebude dobre. Ja to vím, no. Ja budu plačať. Ach jo. Aspoň zatvoríme toto golden. Ale môže nám niečo padnúť z týchto 50 000 rolu. To čo robí tá hudba? Tam niekto umiera, neviem proč. Dobrá hudba. 1,6 milión, my sme sa posunuli o 100 000. To je super. Veľmi super. Česka, prosím, ja už chci kúpiť ten potion, aby som ho mohol craftiť. Vykraftíme si nejaké potiony, pretože za hodinu, no už budeme točiť hodinu. To je fakt dobrý, no. Ale ako vždycky, kým toto video uvidíte, tak to bude trvať aspoň 2 alebo 3 hodiny, kým sa načíta do YouTube. Lebo ja nemám to pro, jak hovorím. Takže to bude dlhšie. Už mám 607 milión, ukáž, koľko mi chýba. 720, takže 120, ne, to bude tak dlho, ja idem ťažiť coiny. My gosh. Poď.
Pane. Ľudia, vás baví Pecko? To mňa fakt zaujíma, že tí, ktorí na mňa sledujú, no tak či ich baví Pecko. Cože? Ľudia, podívajte sa. Tu typek otvoril 720, skoro 720 000 a jemu padlo iba 135 milión. Kámo, ten musí byť tak naštvaný, že tento otvoril iba 300 000, alebo ja iba 73 350 milión. Kámo, to bude tak naštvaný. Kámočko. Ináč, ja som asi ešte nevidel typka, ktorý otvoril 1 000 000. Neviem, to som asi ešte nevidel. Ale tento typek asi už otvorí 1 000 000. A za milión asi dostane 130. On dostal iba jedno vajíčko asi. Ináč ľudia, tento update sa vám jak páči? Mne sa páči, ale... Škoda, že tu nepridali nejakú novú mapu, že napríklad portál alebo tak, a tam bude nejaký ďalší ostrov, takýto podobný, a tam budeme môcť niečo iné robiť, že napríklad to bude ostrov, čo ja viem, väčšieho, neviem, proste, chápete, čo myslím? A keby tu bolo viac takých, že nie, že budeme iba furt v tomto. Tak, otváram truhličku. Dobrí ľudia, ideme otvoriť nejaké lucky potiony, pretože ja už fakt veľmi chci si to kúpiť. No to... raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Toto. Ja neviem, no... Nech sa mi načítajú aspoň tie coiny. Ja milujem túto bielú animáciu, to je proste najlepšie. Tyko, tu si dáš srandu. Nám padlo 1,8 milión. Tu si dáš srandu. Ľudia, tak to vypadá, že máme fakt šťastie aj dneska. Jupi! Kámo, to bude zase do života furt šťastí. Kámo, ale ja nám môže padnúť zo dvojkového pošna, alebo jaký to bolo, dvojkový, jednotkový, 1,8 miliónový. Kámo, takže peta, ktoré som vám jedného dal, tak sa mi vrátil. Tak to je nice. Kámo, nice. Ľudia, ideme 50 000 rolov. Keď nám nič nepadnilo, tak ja fakt asi zainfarktujem. Prosím, vajíčko. Alebo nejaký miliónový, prosím. Ľudia, ja sa otočím a zakrieme si oči, takže teraz vidíte iba vy, čo nepadlo. Už sa to otvorilo? Podívam sa. Tu si dáš srandu? Kamo, ľudia, to fakt pomáha, ja som sa otočila, mne padú 3,9 miliónový a ešte asi kiks. Kamo, ľudia, mám tak strašne veľké šťastie. Kamo, ja prisahám, že som sa otočil. Kámo, to si dáš srandu? O môj Bože, napadlo už 3-krát miliónový. Kámo,
1,8 milión, potom, jak je to? To je 1,8 milión, 1 milión, 1,8 milión a 3,9 milión. Kámo, to si děláš srandu. Ukáže to aj v chatu? Jo. Nie, 600 000, ja som sa pomýlil. 600 000 a 3,9, kámo. To si dáš srandu. Máme šťastie jak nenormálny. Ale stále mám iba 637 milión. Ja chcem štvorkový poušťan. Ja budu plačkať. Ukáž, koľko máme procenta. 59. Musíme mať viac, pretože ja chcem robiť aspoň 2. Ale ne. Ľudia, to bude veľa petov. Počkaj. A ja tam budem musieť dať miliónových. Ľudia, tam musím dať miliónových petov. Nie. Ne. To bude fakt najhoršie. Ale ja miliónových, iba týchto mám 2 rady. Keď počítame toto, no tak 3 malé. Kamu, ale ja nechcem dať týchto. Alebo týchto, tie sú pre mňa zlatíčka. No tohoto určite toho nedám. V prvom rade nič nedám. Toto tiež nedám. Možno iba jedny, ja neviem. Kámo, na to budú iba 5 petov. No tak to by bolo tiež veľa. Ale by som dal piňaty, no. Aspoň by som mal jednu. Čo mi padla dneska. Alebo keby som tam musel dať 35 milión, tak kámo, to by som asi zinfarktoval, že tu musím farmiť 725 milión a tam musím dať aspoň 10 miliónových. Lebo tam je malá šanca na vajíčko. Ako ja mám dneska tiež šťastie. Včera som mal tiež. Kámo, ja mám fakt šťastie. Kámo, 2 modré malé a 1 veľká, kámo. Ja mám asi fakt veľké šťastíčko. Ľudia, napíšte mi do komentáru, že či mám šťastie. Neviem, či to mám iba tieto 2 dní, alebo či je to len taká náhoda. To musí byť náhoda, kámo, jak? Ono ma to asi vystriha. Ahoj, Preston. Ďakujem, že mi pomáhaš. Díky, Preston. Kámo, a s touto pani asi 5 alebo 3 milióny. Kámo, to mi fakt pomohlo. Díky, Preston. Sice ešte mi chýba 19 milión, ale to nevadí. Díky, Preston. Preston mi fakt pomáha, to je fakt supíš. 1000 rolů. Ináč ľudia, včera keď som neavkoval, no tam nepadlo 1 miliónový roll, hej, 1 miliónový, samozrejme, že iba tisícový alebo miliónový petovia, 1 miliónový, potom 500 000, potom ďalší miliónový a potom ešte ďalší posledný miliónový. Takže včera, jak som bol AFK, no tam mi padli 3 miliónový roll. Ako nemyslím, že tu bola trojka, ale 1 miliónový, potom 500 000, potom milión a milión. Ja môžem otvoriť. Nice. Otváram. Jaj. Nice. Kam sombrelo a nesombrelo, tí dvaja sombreláči mi furt padá ten nenormálny. Oni ma asi majú radi, jupí. Tak, ľudia, nám zbýva iba pár miliónov. No, už nám zbýva iba 8 milión. Vôbec som teraz to nepočítal. Ja to som si nedovolil. Ja si srandu. Takže, dobre. Tuto máme truhličky.
Tak. Poď. Veľmi chcem štvorkový potion a potom môžeme sa vrhnúť na inú miníru. My gosh. Ja som na tomto kanále ešte asi netočil inú miníru. Že 2 miníry iné. Ukáž. 125. Mi chýba 4 alebo 5 miliónov. Truhličky, poďte ku mne. Toto tuším dá 3 milióny. Yes. Kámo, posledná truhlička. Tak, těžím. Truhlička. Ľudia, môžeme si odomknúť. Koho tu teraz truhlíček? Vyťažím ešte tieto posledné 2 truhlíčky a môžeme. Už to nie je truhlíčka, dobré. Takže tak. Kúpime si a máme toto odomknuté. Ľudia, sa tak teším. Ukáž. Ja si vykraftiť štvorkový potion. Yes, baby, yes. To si dáš srandu. Nie, kamo, broň ma. Kamo, ale ja nemám 32 miliónových. Tak trojkové aspoň. Kamo! Ne! Takže môžem robiť trojkový. No tak to ne. Tuto urobím tak. Dneska si urobím iba dvojkové. Pretože to by som musel mať 1000 miliónových. Dobre, poď. Ľudia, budeme mať 7 Instant Lucky Potion dvojek. Siaľ máme iba 3%, ale dobije sa to. Máme tu. Ľudia, držte mi palce. Dobrý. Ľudia, teraz začína to peklo. Začína to peklo. Talevi la la la. La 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 la. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, dobre. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ľudia, držte mi palce. Ach jo, toto nebudú dobré veci. Otočím sa, zakryjem si a... Akáž, čo mi padlo? Kámo, tam bol 7 miliónový. Ne, kámo, keby nám to padlo do indexu. Otočím sa. Dobre, čo nám padlo? 30... Kraken. Dobre, otočím sa. Kliknem. A čo nám padlo? Áno, sa to stále otvára. 104, toto je lepšie, ale... No nic moc.
Uh. No lepší, ale stále nic moc. To si až srandu. Kámo, 675 000, to už je banger. Takéto bangery chci. Také bangery. To si až srandu. To si až srandu. To jaké teraz blbosti nám padajú. Help me. Aha. To koľko ľudia, vidíte to, jak sa nám to rýchlo doplňa. Tak. Dobre ľudia, teraz ideme inú hru, jo. Dneska som mal šťastie, ale aj som také obidve, no. Dáme si posledné claymov a môžeme to líbnúť. Dobre ľudia, v 5 sme mali šťastie a nešťastie, takže dneska som mal obidve, no. Že nic moc, spíš tak, no. Také stredno. Ale ľudia, teraz ideme si zahrať, čo by sme si mohli zahrať, ľudia? Mohli by sme si toto zahrať. Obi boot or I bake. Neviem, to som asi hovoril o týchto hrách. Pokud toto poznáte, no tak si toto môžeme zahrať. Pokud to budem zvládať so s mojimi nervami. Pretože ja nemám rád, keď sa z bicykla padá. Ok, my sme na 100, no tak to je supíš. Myslím, že toto musíme chodiť bicyklom. To je asi jediné, čo mám robiť. Počkajte, musí sa mi to načítať. Čo to je za motorku? Plus. Ne, toto ne. Proč običko? Dobre. Ľudia, please help me. Bra. Čo mi už tu trvá 15 minút, to si až srandu. Au, ja som spadol do tej malej škvéry, si až srandu. To sa nedá ani maličký. Ne, kamu vedia, ja som skočil. Ne, ja neviem, si to budem môcť hrať. Ja fakt nemám rád obička, ja by som obička najradšej roztrhal. Tí, ktorí majú radi obička, no tak prepáčte, ale ja obička nenávidím. Ja som v tom strašne špatný. Keď sa pýtate, že prečo som to teraz vybral, pretože, neviem, nudím sa. Oh my god. Ne! Kam ja mám také šťastí? No tak asi nemám šťastí v tejto hre. V tejto hre mám snať ultra nešťastí. Prídem si nejak pomaly. Ja som zase chcípnul. Jupi! Ach jo. Ja to ľudia nebudú komentovať. Ja som tu dal. Na. Tá červená čiara ma asi zabije, no. Škoda. Bra.
Ne, pojď. Dobre, teraz idem sem. Tak. Ide mi to. Dobre. To skoro vypadol zo mapy. Ne. Ľudia som to dal. Aha, musím ísť sem. Tak, ideme ľudia. Ja som spadol. Ach jo. Ja neviem skákať s bicyklom. Ja budem furt skákať, to mi možno pomôže. No tak asi... videli ste to? Ja som skočil na neviditeľný blok a asi mám secret. Aha, ja si chcem lepší bicykel, ten to je nubacký. Furt ma len zhodí zo prekážky. Poď. Ne, dáš to, Enis, dáš to. Ja to dám. Dám to. Uklidni sa, no tak sa už neukludním. Poď. Ne! Kámo, to je najhorší običko. S bicyklom. Dal som to. Tak, poď. Ne! Ľudia, my sa fakt nikdy nedostaneme. Tak, dobre. Musím sa sústrediť. To začína o sústredení. Už som fakt ďaleko. Jupi, ja som to dal. Ja som najlepší. Tak. Poď. Yes, dal som to. Asi tieto červené steny ma budú zabíjať, no. Práve som chcipol. Ne! Jem pomaličky. Jako slimáčik. Červená stena, ja som na teba dobrý, ale ty na mňa nie. Nechajte ma na pokoji. Yes, dal som to. To bude ľahké. Easy. Nic som nehovoril. Tak. Ne! Infinity Fly. To kámo, to by som bol potom nesmrteľný. By som lietal, potom by som nemusel robiť običko, to je supíš. Ne. Motorka, čo to furt chce po mne? Robuxy, no tak to určite. A toľko veľa ani nebudem dávať do motorky. Tak 400 €. Poď. Nice, dobrý. Profíček. Už mi to ide. No tak asi nie. Ja to nikdy neprekríknu. Prekríknu? Ja idem robiť asi prekry. Pokud neviete, čo je prekry, no tak to je taká, ja neviem, čo to je. A to som si asi vymyslel. Prekry. Ale poznám to jedlo. To je akéby... Neviem, jak sa to také oranžové ovocie, nie ovocie, ale zelenina ovočná. Nie, uhorka, alebo jak sa to volá, oranžová uhorka. To sú z oranžových uhoriek. Ja fakt nevím. Poď. No skvelé, teraz ma tie uhorky budú zabíjať. Ma budú šikanovať. No ne, ja nechci tú motorkáru. Tichučko. Mi to ako ide. Ne, nejde mi to. No tak asi nie. Kamo, ja som spadol zo tej škvíry. Nejaké bacon girl. Double throw, please. Ne, nechci. Ja to zvládnem. Jo, napadla. Ale ja som asi padol 50 000 krát. No ja, ale to som nerobil na schvál. Kámo, what the hell? No poď, dáš to. Kámo, to čo je? Ježiši Kriste. What the... To si dáš srandu, no tak ja to dám. Hej, no, díky Jolka, dala si mi. Petardy. Ja to dám. Ne!
Kamo, ja na to kašľuj. Dám aspoň 100%. Nemôžem sa zdávať. Tí, ktorí sa zdávajú, no tak sú hlúpi. Hlúpi, áno, hlúpi. Ne, kamo. To jak ide, jak tu dáva ten bacon gear. Asi sa nemôžem posmievať. To není dobrý. Radšej im fandiť. Ne, jo, díky. Kamo, ona je neviditeľná. Ten bicykel ide samotný. Neviete prečo? Ona je neviditeľná. To si kúpila ako Roblox alebo čo za 50 000 Robux. Ja to dám, pozeraj sa na mňa. Ne. Ja som mohol flexiť, ale už ak si nemôžu. Už mi to zakázalo flexiť. Kamo, mňa tá červená čiara nezabila, ale som padol. A to nevadí. Ona ma ako vždycky počká. Ona zdarek. Ona spíš na mňa flexi, než ja na ňu. To si až srandu. Ona je zase na konci. Som zase naposledy. To bol vtip inač. Asi ste sa nezlakli. Ona na mne počkala. Si hovorí, to je pekný šmejak. Na mňa ona ma sklamala. Hotdog. To je hotdog. Nazarek párej, môžem ťa ukusnúť. Pekne si dám horčicu. Ináč máte hotdog radi? Máte radi hotdog čistý, alebo so kečupom, alebo so kečupom a s horčicou, alebo jak? Ja mám radi ináč so s obidvomi. Kamu, heloj. Toto je nejaký párik pekný. Pekný šťavnatý špekáč. Kamu, to čo je za motorka? Teraz. No tak jo, ja teraz robím običko. Kamu, vidíte tú ruku? Ja si ju práve pálim. Na slobode. Sloboda je super. Ne. Tu je toto neviditeľné bludište, alebo bludište proste. Ja som... Prišiel znova? Jo, znova. Dám to. Poď. Kamu, jak sa mám vedieť, že tam je diera? Gravity coil. Jo, kolik to stojí? Kolik to stojí Robuxov? No tak dovidenia. Kamo, to si radšej kúpim tú motorečku. Kamo. Toto je dobrá motorka, toto je lepšia, toto je ešte lepšia a toto je tá najlepšia. Toto si kúpili 0, toto si kúpili nice. Veľa ľudí si toto kúpili. Tak. A ideme na to. No čakajte, ja sa musím napiť. Mám sucho v krku a to je najhoršie. Dobre. Tak. To je dobrá hudba. Z Minecraftu, nie? Nie, poď, kámo, nice. Tak. Jupi. Toto dám. Nie, ja. Poď, ne. Ja som si myslela, no tak to som si asi... Zrazu, keď nehovorím, no tak mi to nejak ide. Nie, no tak musím asi hovoriť. La. Ale to bolo dobré. Vôbec som to neurobil náročný.
Ne, nechci. Ne. Má nějaký items? Mám si to odomknout? Já tam mám 0. To je spin, můžeme si zatočit? Yes! Čo mi padne? Co to je? Skip? Aha, ja môžem dať skip? No ľudia... ja si dám potom. Toto ja viem. No tak neviem, dávam skip. Najradšej by som mal na všetko skip. Ne, tak kamo, toto som mal dať skip. Ne, ja som zabudol checkpoint. Checkpoint. Poď, ne. Musím to dobre načasovať. Dobre som to načasoval? Nie. Musím to nejak dobre načasovať. 3, 4. Poď, ne. Kam, ale to nejde. Goka ma furt odlází. Poď. Come on. Dobre, poď. Jupi. Poď. Tu si ďaš srandu, kámo. Ja som sa vytočil jak nenormálny. Nemyslím, že vytočí, že som sa naštval, ale že vytočil, že... neviem. Môžete, že som sa vytočil s tým kolom. Vieš, máš nejakú obľúbenú pesničku? No vidíš, kámo, nevím, no. No moja obľúbená, ja neviem, aká je moja obľúbená pesnička. Neviem. Fanny, nepýtajte sa ma, čo spievam, ja spievam Gaga Gugu. Ne, musím sa správať ako chlap. Som pekný chlapík. Dobre, idem. Poď. Nice, dal som to. Ne. Ach jo. Poď. Nice, dal som to. Počkaj, mám checkpoint? Jo. Nie, zase táto gulička. Ne. Proč to musí byť tá gulička? Poď, tamto. Ne, no tak nedám. To už mu trvá 30 minút. Sňaš srandu. Tam nejde doskočiť. Maske moju. Kámo, ale jak? Jak tam mám doskočiť? Nice. Ale bolo to dosť ťažké. Tak. Poď. Dobre, tu. Tu. A tu. Dobre. Mám checkpoint? Jo, mám. Jupi, mám checkpoint. Ja som fakt dobrý. Mám 63% zo 100. Ja by som chcel ísť na koniec. To ma zaujíma, čo je na konci. Keby tam bolo nejaká blbosť, no tak nevadí. Aspoň som si zahral. Ináč ľudia, túto hru som zahral, ale potom som sa na to vykašľal, pretože som mal nervy. To nechcete počuť. Ne. Proste. Zase som padol. Také nervy, no. Ne.
Ne. Moc málo skáčem, potrebujem ten jumping. Kedy budem mať ináč kolo šťastí? Komu? Ty koksu. A to je malá šanca. Nepadlo toto. Čo to je ináč toto? Neviem. Ja som až moc na tú stenu skočil. Kamuj, ja som... Mne už to bolí hlava. Ja vám poviem, že mňa už to bolí hlava. Mňa to bolí hlava. Chudiarka mňa hlavička. Už to nezvláda. Ne! No skvelé, ani som do tej steny nepadol. Ja na to kašlo. Viem, mal by som teraz ukončiť hru a niečo iné hrať. No ale neviem. Ja chcem aspoň 69. A pak môžeme poslednú hru, alebo neviem, predposlednú. Ne, prosím, nie. Nie, ja som to zle načala. Dovidenia. Ja nechcem byť na to, znaš moc. Rozkovašno. Keď to už update 50 nastupíš. Ľudia, čo si mám zahrať? Už to točím hodinu 15. Môžeme si ešte niečo zahrať. Áno. Nejaký update v PC si má to jasné. Zahráme si poslednú hru a tá bude Starving Arrows Twist. Jo, uvidí sa, jak budem dobre kresliť. Bude toto video rozdelené na 3 diely. Vieš čo? Ako ja tu točím teraz 3 hry, ale toto bude jedno videjko. Toto nerozdelím na 3, že 1,3 diely. Nie. To by bol veľký scam pro vás. Dobre ľudia, uvidíme, ak budem dobre kresliť. Ak to nepôjde dobre, tak končím. A potom si uvidíte tohleto videjko krásne, ktoré som natočil 3 diely. Musíte ma pochváliť. Môžeš tento prevziať? Ináč ľudia, pozrite sa, čo som nakreslil. Tohleto som nakreslil. Tohleto a tohleto. Ľudia, nepýtajte sa ma, jak som to nakreslil. Ja vám niečo poviem. Toto som kreslil. Toto som si kúpil. A predávam to. Koľko som zarobil? Vieš, ja som zarobil 14 robuxov. Víš co? Ja mám takéto obrazy. Všetky som urobil sám. Toto je zase Doors. Frog. Mona Lisa. To je Lisa. Storm. Yoda. Dobrý, idem kresliť ľudia. Čo mám nakresliť? Nakreslím srdíčko. Delám si srandu. Nakreslím krásnu malbu.
Ani neviem, ja neviem moc kresliť. Takto. Tak. Ja fakt neviem. Dobre, teraz to bude fakt cool. Tak. Ale zatím to vypadá dobre, nie? Ja neviem. Tak. Dobre, a teraz to vyfarbím. To je také sdičko. Neviem, či to je presné, ale sa mi to nepodarilo. Ešte by sme mohli udelať takto. To je Minecraftové sedičko, ja robím Minecraftové. To je hrôza. To je hrôza. Počkaj, prečo to klikám? Ľudia nič nerobí. Ale počkaj, toto by mohlo byť pekné. Že takto by to mohlo byť v ohni. Je to srdiečko je v ohni, sa páli jak nenormálny. Čo ma tu pozýva do nejakej hry? Keď ja nič nerobím, ja na nič neklikám, to samé ide. Pozerajte. Ja neklikám. Pozerajte. To samé ide. Neviem proč. Poslednú farbu. A čo ide automaticky? Ja vôbec neklikám. Ako teraz klikám, jo, ale... Vidíte? Dobre. A krásne. A... Srdce milovné. Všetci ma budú milovať. No, si sranda. Tak. A toto tu dám. Za jeden Robux. Kúpi si to niekto, prosím vás. Kúpte si to niekto. Kúpte si to niekto. Veď sa to ani nepredalo. Sup. Oh my gosh. 10 Robux. Kamo. To sú úplne jasné. Kamo. To čo je? To čo je za rúžové? Ja som sa zlazil. Goal 100. On to predáva vlajky. A sa zblázne. 48. Kamo. Kamo, toto viem aj ja nakresliť preboha živého. Ja mám Baby Yodu, to je lepšia. Ale nerozumia umením ľudia. Teďkom. Opakuje parkantík. Ale ja neviem. Neviem. A dám tam srdičko. Moja láska prichádza. Otajel. Tam dám srdičko, Ježišu Maria. Sa so mňa zblázni, že čo to je. Probáže, jo. Dobrý deň. On po mne aha, to je môj obchod. Ten parchantík, ty čo mi tam pluješ? Môj obraz. Ty čo mi tam pluješ? Aha, ty si mi ho obnodoval, díky. A nedívaj sa na toto. Toto je zacenzurované. Editor zacenzur to. Sice ja som editor XD. Krásne srdíčko, že? Daj mi tam. Ale mi tam nedá srdíčko. Necíti moju lásku. Dobre. Ľudia, toto je koniec videjka.
Dúfam, či dáte like, odber. Dúfam, či ste sa pozreli na koniec videa. Pokud áno, tak som fakt rád. Takže ľudia, ahojte! Uvidíme sa na ďalšom videjku. Čau! Ahojte! Ty si ešte stále tu? Tak hrozne dajte like a odber. Čau!